Baby, no to je krásota. Prečo si si dala tie topanky, ja nechápem. Čo ťa tebe do toho? Ja vidím, že to je moja vec, ja pekne chodím. A on nejde topanka von. No čo som ti povedal? Nejde toto von. Chla za pomoc si sama. Stoj. Už budem bosa. Kamen, čo sa deje? Pozrite, chata v lese. Ešte som toto nikdy v živote nevidela, chata v lese. To je zaujímavé, odkočím si to. A čo to teraz čo bolo? Leca selfie. Ešte ja? Také selfie, ešte som nikdy nevidela. Viete, kto sa tu zabil? Nie. Jozefina Škareda. Fakt? No a čo keď sa tu zabila? Čo nám spravil? Už nič. Nechla má pravdu. Vlastne buďte také isté. Storiky! No konečne. Ty s tými Kanadami. Neboj se, pomož nám. Je to dobré. Ľudia, on tancuje. Čo? Poďme, pridajme sa. Mamo nadara, no problem. Mamo nadara.